Takže práve sme na ceste do firmy Štepánik 3D, kde sa ideme pokúsiť vymyslieť koncept pre zaujímavú vianočnú reklamnú kampaň pre nášho klienta Hotel Salamandra. Celé to vzniklo na stretnutí inovátorov. Tam nás napadlo skúsiť využiť služby 3D tlače pre potreby brandingu a brandovej kampane. Sme na Zvolenskej ceste v Banskej Bystrici a ideme hore za Štepánkovcami pozrieť ako a čo môžeme spraviť. Poďte. Túto spoluprácu sme sa rozhodli podporiť aj z toho dôvodu, že poznáme aditívne technológie, vieme, že majú vlastne využitie aj v pekárstve, aj v marketingu a práve vďaka dizajnovaniu a 3D tlači vieme dosiahnuť unikátnej geometrii v krátkom čase a pri kusovej výrobe, čo je v podstate ako myšlienka tohto produktu, podporiť marketing a dizajn v podstate za použitia aditívnych technológií v praxi. To je keby presný 3D model, to má vlastne povrchy. No a potom z toho vyexportujeme iba ako množinu bodov, v podstate sa dá povedať, na povrchu toho telesa. A to už ide potom do vlastne softvéru pre výrobu. Tie obehové vrstvy, dnes to tu vieme takto odsimulovať, že ako to bude vyzerať. Čiže toto keď zmeníme napríklad na 50%, vlastne v reze toho telesa máme zase tú škrupinu z tých dvoch obrysov, ale zmenila sa vlastne hustota tej vnútornej výplne. Takže máme dobré správy, podarilo sa nám vytvoriť modely Permonika, Huga, ktorý je maskotom Salamandry a veľkej hugovej hlavy, ktorá bude obrovský takýto veľký vedovník. Takže máme hotové modely a poďte ideme ďalej do výroby. Takže kamoši, je to realita, práve nám vzniká prvá takáto na mieru urobená formička a bude to veľká hugová hlava. Vlastne táto hrana je rezná, ona vystupuje a táto iba otláča. Obrys. Čiže ona urobí obrys. Áno.